Ahojte, moje meno je Jakuba, vítam vás u prvého dielu zo série Race for Wool. Takže, jop, je to nová séria a môžeme začať. A toto mapu nemám rád, vôbec ju nemám rád, ale to mi až tak nevadí. Si dám menší render, to mi pomôže podľa mňa. Si nastaví myš pre najväčšie to, jak sa volá, neviem už. OK, to je prd, to je prd. Viem, že neviem vôbec šetriť s drevom v tejto hre, ale mne to jedno, mne to nevadí až tak. Takže, kde majú oni base? To fakt nemá rebrík. No, škoda. Škoda, že to nemá rebrík. Toto zničím. A idem vyššie a vyššie a vyššie a vyššie. Dúfam, že ma je dobre počuť. Takže dobre. Už kedy tam budem... Ne, to really mi nevystačili bloky. Mám projektíly, takže ich trafím. Vždycky, keď... Ja som ho zabil. No poď. Vyjdi von. Poď k mamičke. Skoro som ho trafil. Ja už ďalší idiot vyšiel. Headshot. Kabum. Endermana trafil. On sa vždycky vyhne, Enderman. Ho poštvem proti ním. On ešte vošiel rovno mi do šípu. No, hej, vlastne, áno. Tu sa pozrel, či nahrávam. To je vždycky taký moment. Boom, headshot. Boom, headshot. A za každý výstrel mi to dá jeden token. Vidíte? Tu mi to ukazuje. Plus jeden tokenu, plus jeden tokenu. A tam je. Sa mi vyhol môjmu šipu. Šikovný chlapec. Ale nebude šikovný, keď ho trafím do ryti. Ja som ho trafil cez blok. Jo, ja som ho trafil. Toto podľa mňa nie je až také veľké podvádzanie. Ale je to podvádzanie. On skočil preč. No poď sem, že ťa trafím. No poď. Ja by som tiež mohol trafiť, ale je v mojom týme, takže môžem hovno urobiť. Tam niečo s redstoneom robí. Ne. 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 Kebyže sa nehýbali tak často, tak by to bolo aj ľahšie ich trafiať. No. Tu ešte... Joj, keby som bol na tej vežičke, tak by sa mi oveľa lepšie strieľalo. Alebo mám skočiť? Áno, ja skočím dole. A
sa hneď respawnem. A teraz mi stack dreva určite vystačí. Dúfam. Vidíte tam. A hop, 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 hop. To bolo... Nevadí, keď tu miniem si kúsok dreva, ale... Ja som to nedokázal urobiť. A tak. Hop, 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 hop. Viem, podvádzam kúsok, ale... Keď ma trafi cez stenu, tak ja ho môžem tiež trafiť cez stenu. Takže tak. Jo. Ešte jak dlho, jaj. Už je to blízko. Už je to veľmi blízko. Nebojte sa, potom dorobím ten rebrík. Aha, takže on tu nemá vôbec nič urobené. Skoro. Ale určite dačo tu urobené má. Dačo tam robí. Také smiešných trafiať. Ako ani nevedia, čo ich hitom je. Joj, kebyže som ho teraz mohol trafiť. To sa ťažko aj s týmto trafia. Ale ten... A hop. Už určite majú málo hapa. Tak čo im to pomôže, keď toto robia? Keď aj tak ja ich trafím z hora. Aha, sú už mudrí aj tak, ale oni nevedia, že ja mám skill, aby som ich trafil aj z boku. Nie, že by sa ma snažili trafiť, ale oni tam ležia, jak neviem čo, no neležia, ale proste stoja a nič nerobia mi. Mám ho trafiť? Joj, ne. Kapú. A hop. Jakí dostrieľaní sú. Hej, ty kde ideš? A preto aj používam Optifine, lebo je tu dosť ťažké trafiť z takej dĺžky. Aj z takej výšky, proste z takej diaľky. Si dám väčší render. A kde je easy target? Oni sa vôbec nebránia. Preto je to také ľahké ich trafiť. Čo? Jaký lag mal? Allah Akbar. Nepodporujem ho ani nič. Ja sa snažím to mieriť, ale tam nefunguje tá muška tak perfektne. Dobre, netrafím ho už. Ale toho zostrelím z kanóna. Alebo nie, lebo je debil. A hop. A toho asi trafím. Tu jak blízko. Áno, trafil som. Aha, už mi došli šipy. A to až tak tých šipov som premrhal. Takže
sa pozriem už ako dlho natáčam. 9 minút. Mne to nevadí. Teraz natáčam s iným programom, takže môžem aj dlhšie natáčať. Napríklad 15 minútové video. To je úplne jedno. No ale práve ako sme sa dostali na tých 10 minút, mi to začalo kúsok lagovať. Alebo ukončíme prvú epizódu tu? Asi áno. Alebo strelím jedného do ksichtu. A pokúsim streliť jedného do ksichtu. Hej, už to asi tu ukončím, lebo fakt to bude dlho trvať, kým sa to mi vyrenderuje. Takže, keď sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like, odber. To veľmi poteší. Ale nie. Takže to som bol ja, Jakub, a sa s vami lúčim. A samozrejme, dovidenia. Akurát sme aj vyhrali, tak čaute.